opäť zabíja záznam na kamere. Toto je Jaroslav Vavrík, Polný Kesov. Pravodne zvládol aj bariéru dvojmetrovú prebeh cez hladinu. Úžasný bežný čas. Repríz zahltnutý, ešte sa treba zaistiť, aby sa náhodou niečo vážne nestalo. Jaroslav lezie na väžu, kde musí vyťahnuť 10 kg závažie. Vidieť, že tento súťažiaci je naozaj trénovaný, všetko zvláda perfektne. Hlavne opatrne dolu, treba sa sústrediť, kam idú nohy, čo robia ruky. Pretože psychika súťažiaceho rozmysla nad svojimi silami. Veža zdolaná, Jaroslav začína zmotávať hadice, ako vidíme, obidve súčasne, čo pri správnej technike môže ušetriť čas. Alebo aj nemusí, keď sa náhodou niečo stane. Vidíme, že v tomto prípade je to natrénované, takže nejaký čas tam určite získa. Takže v polovici hadíc. Jedna hadica v boxe. So skladaním druhej hadice. Posledné dve disciplíny. Toto sa mi páči, že figurka prejde pomalom skôr, ako sa bude súťažiaci. Krásnym elegantným švihnutím do pátu v ten tunel. Posledná disciplína. Nádherný čas po prebehnutí cieľovou fotobunkou 2 minúty 29 sekúnd a 64 stotín. 2 minúty 29 sekúnd 64 stotín. Zapisujeme Jaroslavovi Vavríkovi z neho len Polný Kesov, jeho kolega, ktorý ste na žutky Lukáš Sulík.